to vždycky plus. Joe Marin nie s kanadskými, ale Spojené štáty americké boli jeho domovom. V tejto chvíli sa začal úvodný. Neporazia prípadne tú skúsenosť na francúzskej strane. Na boku Kamil Gorny. Veci pretečovali puk do stredného pásma, ale tam boli Francúzi pre zmenu úspešnejší. Teraz ich výpad a toto je pre Adama celkom dobrá šanca. Napokon John Murray kapituluje. Tak ako prvý udierajú Francúzi. Ktorá bola kytateľná zrejme. Otvára skore, tuto presiak vravých po pravej strane z pohľadu Francúzov sa natláča. Backhand, toto asi Mani mal chytiť. Máme teda za sebou úvodný presný zásah tohto stretnutia. 25-ročný francúzsky hokejista, pre ktorého je to dnes premiéra na tomto šampionáte z backhandovej strany. Dokázal golovo zakončiť. 26-ročný Saša Trejol má v svojej minulosti aj pôsobenie či vo Švedsku alebo v pražskej Sparte. Zasa aj dohovoril v bufete. No a gól s poradovým číslom 2 pre Francúzov. Nahodený puk Ivan Abitu to poslal popred bránu, kde bol zaparkovaný Adamo. A výborný puk od modrej čiary, lebo tieto strely zápesím do toho kopka hráči opred bránkovom priestore. Tu veľmi nebezpečné, nie sú ťažké, čo sa týka rýchlosti, ale veľmi presné. A Bertrand na pravom krídle ponukou pre Dacostu. Tento prehodil na opačnú stranu. Ešte sa Francúzi udržali v pásme. Ešte viac ako 40 sekúnd. A gól. Tak Dacosta si počkal na pohyb hráčov, ktorý by... Počkal, ako si povedal, na počkal sa tých hráčov, keď bol poriadne zoradený pred Marim. A vidíme, Adamu tam odvádzal výbornú prácu a... Tak otázkou je, či Adamo nezaznamenal hat-trick. A Dako sa to pekne sklonil. Nezdal sa mi teď, ale môžeme pozrieť. A nemyslím, že tam bol... To bola horná žrtka, ktorá zmenila led puku, takže mal by to byť čistý priestrel od Dakostu. Tak Tomáš Fučík bude. A musí zvládnuť a to, že ho Francúzi zrejme zasypu strelami, ale už inkasuje. 21 sekúnd pred návratom vylúčeného Jakuba Vanackého. Využívajú Francúzi pre silovú hru. Zrejme tam bol Belemar teč. Tak ten high tip, ako sa hovorí. Kučík si teda dlho čisté konto neudržal. Ale zasa výborná práca Adama pred bránkovom priestore. Kučík vôbec nič nevidel do poslednej chvíle. A tu je teč. Áno, prišiel tam teč Belemara. Po číslení. Tá pani celkom tancovala, ako ty za mikrofón tancuješ. Áno. 9,6, 9,8. Francúzi. Ale teraz robia chybu a gól! Poľska prichádza v tejto chvíli. Dominik Paš. A mohli sme vidieť to, čo sme čakali od začiatku zápasu. Inak by sa im pozbudzovalo, inak by sa tým Poliakom hralo, keby sa to stalo na začiatku zápasu za stavu 0-0. Alebo aspoň 1-0, 0-1 z ich pohľadu, ale nie 0-4. Pre Dominika Paša prvý kanadský bod. Francúzi teraz získavajú, dá sa podať puk zadarmo, Timbozón. A zaujímavý puk ešte dorážky, otvorený priestor a Dak Costa mohol skorovať, tak to som zvedavý, či to bude zákrok turnaja v podaní Fučíka. On tam nechal hokejku, ak som dobre videl. Tak sledujeme. Wow, on opačne v garde, čiže lapačka. Krásny zákrok. Tak a mršná mačka. Krásny zákrok. Tak toto bolo na Oscarách. Parádny zákrok. A skúdače navyše. Napredu môžu ísť Poliaci a toto je ďalšia šanca. Gól! Tak Bartoš Fraško. Nemyslíme si, že niečo ešte stane so zápasom, ale v tejto autosfére už musím trošičku popraviť. Ale je pravda, že toto je možno pre nás dobré, že sme toto videli. Ale sú tým naši tréneri a realizačný tým.